Milí hudobní priatelia, srdečne vás opäť pozývame do hudobného klubu Blue Note v Novom meste nad Váhom, kde sa v stredu dňa 25. februára 2015 uskutoční už štvrté pokračovanie hudobného programu Pesničky z kasína. Zažite s nami opäť skvelú atmosféru plnú melodických piesní a obľúbených interpretov známych z televíznej obrazovky. Tentokrát vystúpi Ľudovít Kašuba, Helena Vrtichová, Duo Sonet, Mája Velšecová a Miro Švába, Zdeněk Krásný a Alois Vogel. Vstupenky si môžete rezervovať na recepciu klubu Blue Note alebo na slovenskom telefónnom čísle 032 744 0008. Viac informácií nájdete na Facebooku Pesničky z kasína. Dovidenia, priatelia.